Ahojte kamaráti, všetci sledovači. Pozdravujem všetkých u nového videa. Dneska sa nachádzam na venkovie. Sú to takéto chatky všelijaké. A jednu opustenú takúto chatku vám teraz ukážem. A to je môj bicykel, to nie je opustené. Ale treba túto vám ukážem teraz, čo z nej zostalo. Neviem nič o tom, kto tu býval, prečo je opustená. Žiadne info. Toto bol asi vonkajší hajsel. Jak to stojí na krivu celé. Toto. Ja robím video. Je to otvorené. Áno, viem, ale je to otvorené. Prosím? Haló? Poďte sem, lebo som vás nepočul. Áno, viem, ale majiteľ si musí zabezpečiť svoj pozemok proti vniknutiu. Viete o tom? Dobre, tak vadí vám to, že tu spravím video? Ja? Však ja nie som zlodej. Prosím? No tak aj takéto prípady sa stávajú. Toto bol prvý prípad vlastne, keď ma upozornili. Ale však videli ste aj vy, je to otvorené. Je to tu otvorené, takže súkromný pozemok. Každý majiteľ si musí asi zabezpečiť proti vniknutiu jednotlivé priestory. Ale podľa týchto zelených PET fľaš sa mi zdá, že miesto navštevujú bezdomovci. Áno, toto si piekli niekedy. Hospodárske budovy sú zbúrané. Tuto bola latrína a tu mal búdu dunčo. A tu chýba tiež plot. Neviem, skúsim pohľadať v katastri, komu to asi patrí. A pozerajte. Pneumatík. Neviem, či tam bola fontána, alebo nejaké kvety tu boli zasadené. Vypadá zaujímavo. No a ideme donútra. Na povrchu radšej nie. Celý strop je takto prepadnutý, pozerajte. A nejaké ozdoby tu zostali. Bojnický zámok asi. Píla. Táto miestnosť je len tak vystúžená. Vidíte?
Ináč by sa aj toto prepadlo. A zo pár relikví z minulého storočia. Stierka. Zlatý bažant. Tácka. No. Zase som si zabudol svetlo doma. Ale nevadí, hádam bude niečo vidno. Bývalá kuchyňa. Vlastne kuchynská linka. Čo dobrého ste navarili. Stará kuchynská skriňa. Všetko je vyprázdnené. Gauč. Vtáci si tu už spravili hniezdo. Viešach je ešte pôvodný. A toto bola jedna jediná izba. Dúfam, že tu nikto nie je. Niekto tu asi prespával. Nejaký bezdomovec. Asi 2016 kalendár. Tuto asi bola piecka. Tuto asi bola piecka, že je to takto obchodené celé. Prázdne. Házový papier. Stará petrolejka. Keď už elektrika nie je. Šastvo vyhádzané. Skriňu radšej aj nejdem otvárať. Ešte toto je nejaká skriňa. Sem sa pozriem. Aj toto je prázdne. A chlapík odtiaľto z tejto chatky, on to má všetko okamerované. Ten ma upozornil. Ale kľudne nech zavolá policajtov. Videli ste aj vy, bolo to otvorené. Že by narkomani sa tu schádzali. Injekčná striekačka tu je a to je asi krabica od diaboliek. Staré okuliare. Nie je to nič. Nejaká stará pracka. No pozdravujem všetkých, čo sedia doma u nového videa. Mali by sme sedieť všetci doma na svojich zadkoch, ale samozrejme, že nevydržím doma. Ja som si vybral do prírody na bicykli nejakých 10 km. No dobre, trošku preháňam 6. Ale ja, čo nezvyknem na bicykli vôbec behať, som vyšiel von, aby som vám
ukázal nejaké opustené domčeky a vlastne aj pohľadal pre seba na veľkonočný pondelok nejaké miesto na grilovanie. Ale ako vidím, práve som ho našiel. Toto je rieka. Uhádnete, ktorá? Ktorá to je rieka, viete? Toto je rieka Váha. A tu vám v okolí tejto rieky ukážem nejaké opustené baráky. Je tu nejaký žeriav, ktorý dvíha, že vraj do 1,5 tony. No paráda, čo poviete? Je tu takéto mólo plávajúce. Na obidvoch stranách to je takto ukotvené. A toto je ten žeriav. No ja sa práve teraz nachádzam na hrádzi, vedľa hrádzi, dole ide asfaltová cesta a dole v tejto húštine sa nachádzajú chatky, ktoré vlastne predtým boli ako domčeky týchto ľudí, ktorí bývali takto na samote. A tam, kde bol ten žeriav, vedie takáto pekná asfaltová cesta. A my tu budeme grilovať. Samozrejme kameru budem mať so sebou. A niekedy na budúce môžete vidieť aj to. Na budúce, alebo možno aj skôr. Prvé obydlie, alebo ako by som to nazval, je táto modrá unimobunka zamrežovaná. Kto vie, odkedy tu je, kto vie, kto ju používal, na bárzi aké účely, neviem. A tuto vedľa je len les, divoký les. Takže Priemstav, stavebná akciová spoločnosť. Ako vidíte, aj toto je potvorené. Dobrý deň, je niekto doma? Nikto. Takže pozriem sa nejaká anténa, jedno staré kreslo, pohovka, polička. No som o nejaký kilometr ďalej, ani sám neviem kde. Je tu takáto čistinka, aj s krmítkom. Ale aj tu sa pozriete, nachádza posed. Je ich tu strašne veľa. Aj tento vypadá nejaký nový. Ja neviem, čudný šport je to poľovníctvo. Ale na takomto, na takejto čistinke odjebú zvieratá. Poľovníci. Čo nejdete do tej džungle? Do tých lesov. Nie takto na voľnom priestranstve odjebať zvieratá. Ale už ma dobre boli ten zadok z tohoto bicykla. Nie som na toto zvyknutý. Ale prečo som zastavil je toto. Je toto podľa vás medvedí cesnak? Aj tu je, pozerajte. Tu niekde všade sa nachádza medvedí cesnak. Je to ono podľa vás? Dobre, ideme ďalej. No,
Tento jeden posed vám ukážem. Aj znútra. Vypadá byť ešte relatívne nový. A je len takto privretý. Jedna doska, ktorá slúži ako lavica, a ten výhľad. A pravdepodobne do toho modrého súdu, tak čurom som tady prechádzal, sú tam diery. Keď není žiadna zver, tak do toho strieľajú. Som objavil nejaké ďalšie domy, ale v týchto asi bývajú ľudia, lebo pozerajte, objekt monitorovaný kamerovým systémom, vyhradená uznaná bažantica, vstup zakázaný. Ale cesta vedia aj tadeto. Tak asi pôjdem tadeto domov. Potom. No áno, tam je hore kamera. Na tom stožiari. Vidíte? Tam niekde. Je tu takéto jazierko. Jedno malé. Hneď oproti je tá bažantica. Či bažantnica. Bažantov tu nevidím, žiadnych. Možno doma si dám jedného bažanta. A o tomto jazierku som ani nevedel, že je tu. Tuto bolo takéto niečo, pozerajte. Na čo to mohlo slúžiť? Bože. Celé to je usnité. A toto boli asi tí bažanti. A neviem, potom ich asi vypúšťali do prírody. Sem v okolí. A potom ich tí polovníci strieľali. Priznám sa. Priznám sa, že som už aj trochu unavený. Bažantica. Hej, blaváci, počujete tieto zvuky? To je kohút a sliepka. To je čo? Pozerajte, ako voľne si tu žijú tie zvieratá. Toto sú norky. Vidíte ich? Zvuky vidieka. Toto. A tuto na blízko som videl jednu farmu. Tu som videl aj nejakých koníkov. A tuto. Pozerajte.
Aký sú pekný, pozerajte. Paráda. Na takomto mieste by som si vedel predstaviť bývať. Tam na stažiari je hore kamera. Ahojte. Tuto vedie nejaký kanál. Les, ticho. Absolútny relax. Tento rok som už mal v sebe nejakého klieštíka. Teraz som sa pre istotu natrel a posprejoval antiklieštíkovým sprejom. Toto bolo krátke video z opustenej chatky alebo domu. Keď sa vám video páčilo, dajte like, odber. Dneska som tu na bicykli. Veľkonočná nedeľa, ako by som to nazval, príjemných 20 stupňov. Ahojte.